to je taký vlog. To bym vás pýtať, aké chcete meno, aby som používal na YouTube channel, aké chcete, aby som mal meno na YouTube channel. Takže mi to píšte pod toto video, pod dole pod komentáre. Mi píšte, aké chcete meno, aby som sa volal na YouTube channel. Takže povedzte, ak sa tam volať, ak sa meno dám. To vyberám. Ktoré je najlepšie video bude sa hodnotiť a potom si ho vyberiem. Zdajte lajky, odbery, komenty, subscribe, sledujte ma na Facebook fanpage, Instagram fanpage, píšte otázky na vás. Takže čau.